V Spišskom kultúrnom centre a knižnici sa uskutočnil krst prvého zväzku spišsko-novoveských miniatúr autorky Ruženy Kormošovej Ján Šimo Svrček, nestor slovenského interiérového dizajnu. Publikácia vznikla vďaka podpore mesta Spišská Nová Ves. Sme veľmi radi, že Spišské kultúrne centrum a knižnica mohlo byť súčasťou takej udalosti, ako je uvedenie knihy do literárneho života. Veríme, že táto kniha si nájde svoje miesto nielen v regionálnom fonde našej knižnice, ale aj v ostatných knižniciach či inštitúciách alebo na poličkách našich čitateľov. Ján Šimo Svrček pochádzal v podstate z rodiny železničiarskej a dá sa povedať, že z takých chudobných pomerov. Narodil sa tu v Spišskej Novej Vsi, vyštudoval v Spišskej Novej Vsi na strednej odbornej škole drevárskej a stal sa takým prvým Slovákom, ktorý v novom odbore interiérového dizajnu sa realizoval po ukončení vysokoškolských štúdií na Vysokej škole umeleckej priemyslovej v Prahe. Ján Šimo Svrček reprezentoval nový výtvarný odbor. Navrhoval nábytok v novovybudovanom národnom podniku Nový domov v Spišskej Novej Vsi. Okrem iného tiež navrhoval scény pre divadelný súbor Hviezdoslav. V januári 1969 mu bola ako prvému odovzdaná cena mesta Spišská Nová Ves. Ak to je pilotný projekt, ja pevne verím, že bude venovaný zväzkom aj iným osobnostiam nášho mesta a možno, že aj iní autori potom prispejú k tejto edícii, ktorú sme dnes začali. Ešte môže, máme dosť, pozeráme. Verím, že to bude nová etapa toho, aby sme si v budúcnosti, tak ako to tu bolo povedané, možno vytvorili predpoklady na to, aby sme mohli takýchto miniatúr vydať viacero, lebo isto rodáci zo Spišskej Novej Vsi sú veľmi úspešní ľudia, koľko je tu fakt významných profesorov a rôznych statikov a architektov a umelcov a spevákov a tak ďalej. Takže myslím si, že asi je o čom ďalej rozprávať. Bolo to veľkým prekvapením, ale zároveň sme boli nesmierne vďační, že sa niekto podujal toto zrealizovať, pretože náš otec bol vždy veľký národovec a veľký spišiak. Takže určite teraz, keď sa na nás díva zhora, má taký pocit zadozučinenia a my sme za to veľmi vďační.